Severokorejský režim je známy svojou prísnou kontrolou informácií a obmedzeným prístupom k internetu. Dokonca je známe, že na to, aby si vlastnil počítač, musíš mať povolenie od úradov a všetky osobné počítače sú registrované políciou. Poďme sa spoločne pozrieť, ako funguje internet v krajine, kde režim riadi to, bez čoho si nikto z nás nevie predstaviť bežný deň. V Severnej Kórei majú obyvatelia prístup iba k vnútroštátnej sieti, nazývanej Kwangmyong, ktorá obsahuje vládou schválené stránky a informácie. Samozrejme do krajiny putujú nelegálne, pirátske DVD s juhokorejskými televíznymi drámami, filmami z celého sveta alebo porno. Sú ale v očiach režimu také nezákonné, že Severokorejčania, ktorí sú s nimi prichytení, môžu byť odsúdení na roky v pracovných táboroch. Globálny internet je prístupný len pre elitu a niektorých vládnych úradníkov. Režim využíva technológie na sledovanie a kontrolu komunikácie svojich občanov. Bežní obyvatelia majú veľmi obmedzený prístup k moderným technológiám a sociálnym médiám. Tento systém izoluje Severokorejčanov od vonkajšieho sveta a umožňuje režimu udržiavať svoj monopol na informácie. Keďže o vnútornej internetovej infraštruktúre Severnej Kórey sa vie len málo, je ťažké odhadnúť jej rozsah. Iba kvôli chybe v konfigurácii názvového servera sa skupine programátorov podarilo získať prístup k systému doménových mien DNS Severnej Kórey. Členom projektu TLD Records sa podarilo uskutočniť tzv. Zónový prenos a získať tak kópiu DNS údajov, vysvetľuje techbook.de. Skupina zverejnila svoje zistenia na vývojárskej platforme GitHub. Prvýkrát tak ľudia zvonku mohli vidieť, čo reálne ponúka internet v Severnej Kórei. Existuje len okolo 30 webov so severokorejskou doménovou koncovkou KP. Zverejnené boli všetky, pričom patria medzi ne napríklad stránky s receptami, severokorejskými filmami, web štátnej leteckej spoločnosti, cestovnej kancelárie, univerzitná stránka alebo spravodajské portály, ktoré zverejňujú propagandu režimu Kim Jong-una. Ak sa vám páči takýto pohľad do sveta severokorejského internetu, nezabudnite kliknúť na tlačidlo subscribe a pridať sa k našej komunite pre viac zaujímavých videí. Vaša podpora nám pomáha prinášať vám kvalitný obsah pravidelne. Severokorejská vláda ale zašla ešte ďalej a vyvinula vlastný operačný systém. Ide o uzavretý operačný systém s názvom Red Star OS, ktorý je distribuovaný len v Severnej Kórei a v iných jazykoch dokonca ani nie je dostupný. YouTuber Michael o ňom vydal niekoľko videí. Vývoj Red Star OS sa začal v roku 1998. Dovtedy v Severnej Kórei počítače existovali a fungovali len na najvyšších vládnych pozíciách a univerzitách a využívali západné operačné systémy. Používali Red Hat Linux, čo je jedna z najstarších distribúcií Linuxu, a taktiež využívali aj Windows XP od Microsoft. Systém ako taký sa výrazne podobá na Mac OS. Pod týmto pekným vizuálom sa skrývajú niektoré hrozivé nástroje. Tu spomeniem napríklad sledovanie používateľov, doslovne až zničenie hardvéru a taktiež sledovanie severokorejskou tajnou službou každého, kto tento operačný systém používa. Sú v ňom obmedzenia, ktoré nedovolia používateľovi nič, okrem toho, čo je režimom dovolené. Ak sa vám páčil tento pohľad do sveta severokorejského internetu či operačného systému, nezabudnite kliknúť na tlačidlo subscribe a pridať sa k našej komunite pre viac zaujímavých videí. Vaša podpora nám pomáha prinášať vám kvalitný obsah pravidelne. Díky za zhliadnutie tohto videa. Ak máte akékoľvek otázky alebo komentáre, nechajte nám ich dole v komentároch. Nezabudnite zanechať like a zdieľať toto video s priateľmi. Sledujte nás pre viac zaujímavých obsahov. Vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.